Dobrý deň, vitajte v tohto týždňovom natáčaní nákupných maniačok. Tento týždeň sme v Kežmarku a našou poslednou nákupnou maniačkou je Mariana. Nakupujem ja. Hodnotí ich stylista Maroš Kočišík. Poďme sa teda pozrieť na to, ako to Marianka zvládla. Vítajte u nás, poďte ďalej. Takže ahojte, volám sa Mariana, mám 23 rokov a do súťaže nákupné maniačky som sa prihlásila, lebo chcem ukázať Slovensku môj zmysel pre módu, môj nádherný šatník a samozrejme by som chcela rozflákať 500 eur na nové handry. Takže sa máte na čo tešiť. Takže vítajte v mojom šatníku. Ako prvý kúsok sú tieto moje nádherné šaty, ktoré som mala na svojej stúžkovej slávnosti. A je to vlastne dar od mojej milovanej babičky. Toto je môj veľmi obľúbený kúsok. Sú to vlastne moje party šaty, ktoré nosím stále, keď ideme s babami na tancovačku. A dostala som ich od môjho bývalého priateľa a nosím ich skoro každý deň. Priateľ sa si chcel poistiť, aby na teba nikdy nepozrel. Takže táto suknička, ja ju volám nedelná, pretože ju väčšinou nosím do kostola. Je veľmi pohodlná a hodí sa skoro ku každému outfitu a cítim sa v nej úplne taká vzdušná, keďže je otvorená, ako si môžete všimnúť. Keď je taká otvorená fara, z teba určite nespustí oči. A ďalší kúsok je tento nádherný klobučík, ktorý používam najmä v zime. Môžete vidieť, že to je presne moja veľkosť a výborne mi ladí k očiam. Mám ho veľmi rada, je v ňom príjemne teplúčko. Je to proste skvelý doplnok ku každodennému outfitu. Tak tá čiapka by sa mi teraz naozaj zišla. No takže v tejto poličke, ako si môžete si všimnúť, mám kabelky. Toto je moja obľúbená, doniesla som si ju z Turecka, je to originál Michael Kors a vlastne najradšej ju používam, keď idem na horskú turistiku alebo len tak na nákupy. Marianka, tá kabelka je naozaj nádherná, ale len na horskú turistiku. Takže teraz vám ukážem moje topánočky. Tieto krásky sú môj najlepší kúsok, nosím ich prevažne k tej modrej sukničke. Môžete si všimnúť, že mi sadnú ako uliaté. Trošku sa vám v nich prejdem. A to bolo z môjho šatníka zatiaľ všetko. Jak to cúvaš? Skoro si ma zrazila, ty kráva. Prepáč! No. Ináč, ahoj Marguška. Ahoj Jožko. Zazvoň prosím ťa. To sa bude. Áno, skús. Kto to tu tak zaparkoval? Bože! Tam, dievčatá, prepáčte. Ahoj, ahoj. Ahoj, Brigit. Čauko. Už sme zvonili. Tak ešte zaklopme. Ježiš, čo není doma? Ahojte maniačky, už vás tu čakám, poďte ďalej. Ďakujem, moja krásna. Ahoj Maruška. Ahoj moja. Jožka. Ahoj. Brigitka. To sa tesila. Poďte ďalej. Čo si tak dlho robila? Ale kadníkala som. Bože. Dievčatá, poďte hore do obývačky. Dobre. Šup, šup. Sadkajte si u nás.
No tak napíme sa na tie moje dnešné nákupy. Veľmi radi. Tak na zdravie. Na zdravie. Zdravíčko. No tak teraz si pozrieme našu dnešnú témičku. Posun sa trošku. No tak poďme sa na to pozrieť. Čaute nákupné maniačky. Na tento týždeň som si pre vás pripravil tému prvé rande. Už sa na vás teším, ako vás uvidím v štúdiu a tam vás patrične ohodnotím. Uvidíme, či sa ti to podarí tak ako nám. No tak ja teda idem na nákupy. Vy sa tu pohostíte a poriadne sa vyšantíte v mojom šatníku. Majte sa. Veľa šťastia. Ahoj. Čau. Ahoj. Viete, čo tam mám nápad? Poďme to zožrať. Dobre. Úžasný. Super. Úplne. Nechajte mne ešte. No a čo, ideme si pozrieť aj šatník? Poďme. Poďme, keď už není čo jesť. Ešte nejaké zvyšky. Čo to nám tu nechal za bordel? No, ona nám to tu asi prichystala. Ale to, že vraj Michael Kors, to je fake. To by som nezobral ani do lesa. Ty chodíš do lesa? Však na jahody. A čo táto čiapka, pozrite, to akože je malo chlpatá, to si zoberie ešte chlpatú čapicu, alebo čo? Máš niečo proti chlpatým ženám? Mami, čo hovoríte na túto sukňu? Nič moc, ne? Fake. Presne. Viete čo, babi, vidím, že tuto nemá zmysel. Poďme radšej na pivčo. Ale počkaj. Aha, čo to má niečo z Victoria's Secret. A čo hovoríte na toto? Ukáž? A to čo je? To sú bombardiaky po babke? A na čo má tento priestor vpredu? To má na žalude. Poďme radšej.